Chcete byť oslobodení od choroby? Myslíte si, že môžete byť zbavení choroby? Zostaňte s nami. Zistíme, ako bola choroba porazená. Vítajte v novej epizóde Skutočne slobodný, som Barry Bennett. Som inštruktorom na Charis Bible College vo Woodland Park, Colorado. Je mi cťou a výsadou zdieľať s vami Božie slovo, prinášať Boží život, pravdu a slobodu do vášho života, domova, nech už pozeráte kdekoľvek. Aké je to požehnanie? A v dnešnej epizóde budeme hovoriť o slobode. Už sme o nej hovorili, či ste slobodní a pozreli sme sa na rôzne aspekty. A dnes sa chceme pozrieť na slobodu od choroby. Toto je niečo, s čím mám blízky a osobný zážitok, o ktorý sa s vami možno podelím. Ale choroba, mali by sme si uvedomiť, nemusí byť naším osudom v živote. Nemusíme mať v živote chronickú, pretrvávajúcu chorobu. Sme vyzvaní, lebo žijeme v padlom svete, a máme smrteľné telá, ale máme zaopatrenie skrze Ježišov kríž, Ducha Božieho a Božie slovo máme zaopatrenie pre uzdravenie. Nemôžem však úplne učiť o všetkých aspektoch uzdravenia. Mám hodiny a hodiny a hodiny a hodiny vyučovania o uzdravení. Avšak chcem vás uviesť do tejto témy na základe našich 4 predchádzajúcich relácií. Ak vás trápi choroba, dnes vám chcem dať nádej. Boh vás chce slobodných. Choroba je útlak, to viete, ak sa s ňou potýkate. Ja som sa potýkal, viem, že je to útlak. Kradne vám peniaze, víziu, nádej, radosť. Je to zlodej a my vieme, kto. Zlodej kradne, zabíja a ničí, ale Ježiš prišiel, aby sme mali hojný život. Ten hojný život nebude zahŕňať chronickú chorobu. Hoci občas čelíte výzvam, uzdravenie existuje, pretože sú choroby. Takže sa príliš netrápme tým, no prečo si ochorel? Poďme na to. Poďme sa uzdraviť. Amen. Chceme byť slobodní od choroby. Viníkmi sú tu Adam a Eva. Títo vypustili do sveta všemožné druhy. Všetku skazenosť sveta, keď si zvolili nezávislosť od Boha. Boh im prikázal nejesť z istého stromu. Nedovolil to, ale zakázal to. Ale oni sa rozhodli jesť zo stromu poznania dobra a zla. Tým, že si zvolili nezávislosť od Boha, ak nie ste napojení na vinič, ste napojení na skazenosť. To je jediná voľba. A tak skazenosť vstúpila do ľudstva skrze hriech vo všetkých jeho podobách. Nakoniec fyzická smrť, ale okamžite duchovná temnota a potom nakoniec choroby, chudoba, všemožné veci vstúpili skrze Adamov hriech. Chceme pochopiť, ako sa môžeme oslobodiť od toho, čo vypustili Adam a Eva. Existuje na to náprava? Je odpoveď na chorobu vo svete? Chvála Bohu, odpoveď je áno. Ja som to zažil. Mnohí z vás, čo sledujete, ste to tiež zažili. Niektorí z vás potrebujú zažiť slobodu od choroby a preto sme tu. Amen. Pozrime sa na Žalm 103, verše 2 až 5. Žalm 103, verše 2 až 5. Mohutný žalm, prorocký žalm, ktorý predznamenával, čo sa malo stať na kríži. Hovorí, dobroreč, duša moja, Hospodinovi a nezabúdaj na jeho dary. Tu sa zastavím. Ospravedlňujem sa, ale nemôžem prejsť bez zastavenia. Všetky jeho dobrodenia. Nie jeho dobrodenie, nielen odpustenie, ale všetky jeho dobrodenia, čo znamená viac ako 2, inak by povedal obidve jeho dobrodenia, ak by boli iba 2. My máme všetky jeho dobrodenia. Nezabúdaj na všetky jeho dobrodenia. Potom si povieme o 2, no v Božom kráľovstve je oveľa viac dobrodení, mnoho zasľúbení. Všetky sú áno a amen. Vráťme sa k veršu. Začnem znova. Dobroreč, duša moja Pánovi, a nezabúdaj na žiadne z jeho dobrodení, ktorý odpúšťa všetky tvoje neprávosti, uzdravuje všetky tvoje choroby, vykupuje tvoj život zo záhuby,
Korunuje ťa láskavosťou a nežným milosrdenstvom, ktorý síti tvoje ústa dobrými vecami, aby tvoja mladosť sa obnovuje ako u orla. Sloboda musí začínať skutočným poznaním spojenia medzi hriechom a chorobou. Musíme si v tom urobiť jasno, pretože choroba pred hriechom neexistovala. Choroba je vedľajší produkt hriechu. Hriech Adama a Evy rozpútal smrť a choroba je začínajúca smrť, čiže smrť v prvom štádiu. Každá choroba sa vás snaží zabiť. Väčšinu z nich dokáže vaše telo poraziť, no mnohé nie. Snažia sa vás zabiť. Choroba je začínajúca smrť, jej počiatočné štádia. Tu sa hovorí dobroreč Pánovi, nezabúdaj na jeho dobrodenia, ktorý odpúšťa. Koľko neprávostí. Všetky tvoje neprávosti, ktorý uzdravuje, koľko chorôb, všetky tvoje choroby. Ako môže uzdraviť tvoje choroby? Najprv ti odpustil tvoje neprávosti. Inými slovami, riešenie problému hriechu rieši problém choroby. Ak sa vysporiadaš s koreňom, vysporiadal si sa aj s ovocím. Koľký z vás vytrhávali burinu a tá sa odtrhla bez koreňa? No vráti sa, pretože koreň tam stále je. Ale ak sa vysporiadam s koreňom buriny, je preč. Už nebude plodiť to, čo predtým. Je mŕtva. Keď sa vysporiadame s koreňom choroby, ktorým je hriech, ak sa váš problém s hriechom vyrieši, choroba už nemá žiadnu moc. Ak sa na to pozrieme takto, dúfam, že to pochopíte. Tak ako burina už nemá oprávnenie byť na vašom dvore, keď je koreň preč, tak ak sa vyrieši koreňový problém hriechu, jeden z prejavov hriechu, choroba, už nemá právomoc vo vašom živote. Len čo je odpustené, uzdravenie je dostupné. Uzdravenie je dostupné každému veriacemu, no v cirkvi sa to často neučí, ba mnohé sú proti tomu. Držme sa toho, čo hovorí Biblia, nie čo hovoria ľudia. Amen. Takže sloboda musí začať s poznaním, že choroba je otroctvo. Je to otroctvo vychádzajúce z hriechu. Ak ste chorí, ste v otroctve. To nie je útok ani snaha uraziť. Aj ja som bol chorý, bol som v otroctve. Ale poznal som uzdravovateľa a vedel som, že je to protizákonné a vedel som, že mám právo vládnuť nad chorobou a tu som teraz o 3 roky neskôr, už 3 roky bez rakoviny. Chvála Bohu, a to mi povedali, že do 2 dní zomriem a som tu a vtedy mi bolo strašne veľa vecí. Ale Ježiš je môj liečiteľ. Bol som napadnutý, ale v živote som kráľoval skrze Ježiša Krista. Amen. Chcem vám to ukázať znova. Videli sme to prorocky v Žalme 103, no prejdime k Markovi 2, verš 9. Rýchlo to vysvetlím. V Ježišovom dome je dáv ľudí, farizeji, saduceji, a Božia moc ich môže uzdraviť, no nie sú, lebo tam nie sú kvôli uzdraveniu. Sú tam, aby kritizovali. Pred domom je dav ľudí a 4 muži nesú svojho priateľa na nosidlách. Keďže sa nemôžu dostať dnu, obchádzajú dom a idú hore, predpokladám, že po schodoch na strechu. A dostanú sa na strechu a zrejme je to škrydlová strecha a rozoberú škrydly. Urobia dieru v streche a spustia muža na nosidlách do Ježišovej obývačky, kde vedie biblické štúdium. Amen. A pozrie sa na muža, ktorý je ochrnutý a hovorí mu: človeče, tvoje hriechy sú odpustené. A vždy si pomyslím, čo si myslel. Ďakujem, ale neprišiel som preto. Ale prišiel práve preto. On jednoducho nechápal ten vzájomný vzťah medzi hriechom a chorobou. Ak sú jeho hriechy odpustené, čo to znamená? Nie je to koreň? Farizei sa rozčúlia a pýtajú sa, kto okrem Boha smie odpúšťať hriechy? Ježiš povie, čo je ľahšie povedať? Nie ťažšie, ale čo je ľahšie? Zaujímavé. Tvoje hriechy sú odpustené, alebo vezmi si lôžko a choď domov, si uzdravený. Sú zmetení, nevedia, čo povedať. Hovorí v Markovi 2, verš 9. Čo je ľahšie? Povedať ochrnutému, je odpustené, sú ti hriechy, alebo je vstaň, vezmi si lôžko a choď. Ak sú jeho hriechy odpustené, to druhé je jasná voľba.
Ak bol problém hriechu vyriešený, bol vyriešený aj problém choroby. Teraz hovorím k veriacim. Ak veriaci nie si, staň sa ním hneď, dobre? Ale ak si veriaci, bolo ti odpustené a pozorne počúvaj, bol si uzdravený. Je to hotové. Nepros Boha o uzdravenie. Urobil to pred 2000 rokmi, keď odpustil tvoje hriechy. Koreň bol vyriešený a ovocie bolo vyriešené. Nejde o to, aby ťa Boh uzdravil. Ide o to, aby si nezabúdal na jeho dobrodenia a veril, že si prijal a bol oslobodený od moci choroby. Och toto, hodiny a hodiny, mám o tom knihu, ktorú som napísal, uzdravil ich všetkých. Tu by som odporúčal. Môžete byť slobodní od choroby. Aleluja. Ak sú vaše hriechy odpustené, choroba nemá žiaden základ. Neexistuje právny dôvod, aby choroba bola vo vašom tele. Čo tomu bráni? Vraciame sa k vedomiu hriechu, kde si pamätáme všetko zlé, čo sme urobili alebo robíme a strácame vieru, pretože sa sústredíme na hriech a preto sa choroba znova vracia. No ak by ste sa sústredili na spravodlivosť, dar spravodlivosti, o ktorom sme už hovorili a pochopili ho, choroba by vás prestala ovládať. Možno s ňou budete bojovať, no viete, kto zvíťazí. Ak ste vo viere, poznáte výsledok skôr, ako príde. Amen. Poďme k Matúšovi 14:14. Vieme, ochrnutému hovorí odpustené hriechy. Vezmi lôžko a choď domov. Poďme k Matúšovi 14:14. A hovorí sa, keď Ježiš vyšiel von do prírody, uvidel tam obrovský zástup ľudí, zľutoval sa nad nimi a vtedy uzdravil ich chorých. Čo sa tu teda vlastne deje? Nuž, ak odpustenie hriechov jednému prinieslo uzdravenie ochrnutému a on tu uzdravuje davy, musel im tiež odpustiť. Inak povedané, bez odpustenia niet uzdravenia. Odpustenie je ten koreňový problém. Odpustil hriechy celého sveta, nie je zmiernou obetou nielen za naše, ale aj za hriechy celého sveta. 1. Jána 2:2. Celému svetu bolo odpustené. Väčšina to nepozná. Niektorí to nechcú, no stalo sa. Preto môžeme ísť, klásť ruky na chorých a uzdravia sa. Uzdravenie je dostupné pre každého na tejto zemi, keďže problém hriechu bol vyriešený. Môžete byť slobodní od choroby. V skutočnosti už slobodní ste, len o tom neviete. A možno si to budete musieť v živote upevniť. Ja som si to musel upevniť. Musel som si to v živote presadiť, no mohol som, lebo som vedel, že je to skutočné. Že je to Božia vôľa, hotová a zavedená duchovná realita, že jeho ranami som bol, vy ste boli všetci uzdravení. Väčšina o tom nevie, niektorí to odmietajú. Ale ak sa vysporiadaš s koreňom, vysporiadal si sa aj s ovocím. Poďme do Skutkov 10:38. Píše sa tam, ako Boh pomazal Duchom Svätým a mocou Ježiša z Nazareta. Chvála Bohu. Ktorý robil dobro a uzdravoval všetkých diablom utláčaných, lebo Boh bol s ním. Ak on uzdravoval všetkých ako to, musíte riešiť koreň, aby ste mohli riešiť ovocie. Ako uzdravoval všetkých? Mal moc odpúšťať hriechy. Uzdravoval zástupy zo súcitu, ale odpustenie bolo súčasťou balíka. Odpustil, chodil a uzdravoval všetkých, pretože im bolo odpustené, kázal o kráľovstve, uvádzal kráľovstvo, ktoré máme natrvalo v sebe, kázal o odpustení a uzdravení, odpustení a uzdravení. On odpúšťa neprávosti, uzdravuje všetky neduhy. To je požehnanie evanjelia. Synu, hriechy sú ti odpustené, vezmi lôžko a choď domov. Potom teda každému, koho uzdravuje, už vopred automaticky odpustil. Prečo? Lebo on je slovo telom, čo chodí a robí, čo slovo robí, odpúšťa a uzdravuje. Chvála Bohu, to je dobré. Toto je dobrá správa. Môžete byť oslobodení od choroby. Keď Ježiš liečil, nikdy nemal predbežný pohovor. Nikdy sa nikoho nespýtal, zaslúžiš si to? Ani aký hriech si spáchal, že si ochorel. Týmto sa nezaoberal. Uzdravil zástupy bez pohovoru. Nezaujímalo ho, ako sa to stalo.
Len v pár prípadoch s nimi hovoril o hriechu až po uzdravení. Uzdravenie nezáviselo od hriechu. Už im bolo odpustené, ale Pán im povedal, už to nerobte, môže to byť aj horšie. To je múdrosť, ale nebolo to tak. Hriech mu nezabránil uzdraviť toho muža. Hriech Ježiša nezastaví. Ak je hriech vyriešený a keď sa Ježiš stal slovom telom, plným milosti a pravdy, v podstate odpúšťal každému, kto s ním prišiel do kontaktu, lebo nám ukazoval kráľovstvo. Ukazoval nám posolstvo evanjelia. Takže ak vám je odpustené a vám je. Možno ste to neprijali, ale na veci to nič nemení. Je vám odpustené, preto vám môže byť dané uzdravenie. Ježiš povedal svojim učeníkom, keď ich poslal ohlasovať evanjelium, uzdravujte chorých. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Je to dar. Je to zadarmo. Nezáleží na tom, čo ste urobili či neurobili. Väčšinou to nezávisí ani od vašej viery, ak to aktívne nechcete či neveríte. Je to zadarmo pre vás. Môžete byť bez choroby. Nie je určený spôsob modlitby, ani špeciálne pokánie. Nie je to o tomto, ani o tamtom. Je to dar. Viem, že to metie zbožných, mnohí sú proti. Mne je to jedno, to je ich vec, no ja tu hovorím pravdu. Uzdravenie je pre vás práve teraz. Ak bola otázka hriechu vyriešená pred 2000 rokmi, tak aj otázka choroby musí zmiznúť, pretože choroba žije len vďaka hriechu. Bez hriechu nebola choroba. Je to len nedostatok poznania, čo drží toľko ľudí v chorobe. Jednoducho tomu neveria, alebo to nevedia. Ale my v tejto téme robíme určitý pokrok. Teraz Ježiš nikdy neviedol predbežný pohovor pred uzdravením a po ukrižovaní a zmrtvých vstaní Ježiša, keď si sadol po Božej pravici, cirkev pokračuje rovnako. Bez neho, tak povediac. Je tam v duchu, ale fyzicky je v nebi, no veci pokračujú rovnako. V skutkoch 5 sa píše, že všetkých chorých z okolia priviedli do Jeruzalemskej cirkvi. Prečítam skutky 5.16. Skutky 5.16 hovorí sa tam, aj z miest okolo Jeruzalema sa schádzal zástup. Prinášali chorých a trápených nečistými duchmi a všetci boli uzdravení. Nie je tam žiadna zmienka o tom, že Ježiš tam už nebol, takže z 20 000 boli uzdravení len 2. Všetci boli uzdravení. Znova, žiadne. Zaslúžiš si to? Zarobil si na to? Si dosť dobrý? Nič. Bol to dar, ktorý cirkev mala dať. Je to dar, ktorý cirkev stále má, ak by verila. V 1. Korinťanom 12 sa to nazýva dar uzdravenia. Stále je to dar. Chvála Bohu. Môžete byť oslobodení od choroby. Často sa necítia hodní uzdravenia, čo ľudí drží v chorobe. Uvedomujú si minulosť, čo spravili zle a tak cítia, že dostávajú, čo si zaslúžia. Niektoré cirkvi to učia, Boh ťa trestá. Nie, to nie je evanjelium. Nie je to evanjelium. Boh potrestal Ježiša, aby ste boli uzdravení. Boží hnev dopadol na neho a na náš hriech v On sa za nás stal hriechom, aby sme boli spravodliví. Ak je hriech vyriešený, otázka choroby je vyriešená. Len veriť a prijať. A tak často bojujeme s vierou a prijatím, lebo príliš premýšľame, či sme si to zaslúžili, alebo či nás Boh naozaj uzdraví. On vás už uzdravil. Už to urobil. Boh s uzdravovaním skončil. Už žiadne ďalšie uzdravenia nerobí. Dal ho cirkvi. Je to dar. Zadarmo sme dostali, zadarmo dávajme. Boh už vykonal všetko uzdravenie, pretože na kríži sa o všetko postaral. Je to dokonané. Jeho ranami ste boli uzdravení minulý čas. Musíte tomu len uveriť a prijať to. Možno budete musieť trochu bojovať. Možno si to budete musieť vydobiť, ale je to vaše. Je to vaše. Prvý list Korinťanom 12.9 hovorí o daroch ducha. Píše sa tam, inému viera skrze toho istého ducha, inému zase dary uzdravovať skrze toho istého ducha. Ak pôjdete. To slovo dary uzdravenia je charis, z ktorého má naša škola Charis Bible College názov. Charis sú milostivé Božie dary.
Ak s tým istým slovom pôjdete do 1. Korinťanom kapitoly 1, verša 7. 1. Korinťanom 1.7, tam sa píše. Pavol vraví, tak nemáte núdzu o žiaden dar, o žiaden charis, dychtivo očakávajúc zjavenie nášho Pána Ježiša Krista. To je silné. Nepočujem antiuzdravovacích ľudí učiť tento verš, lebo ničí ich argumenty. Dary sú v platnosti až do zjavenia alebo príchodu Ježiša. Nezmiznú, keď zomrú apoštoli. Nezmiznú, keď je Biblia dokončená. Sú to dary, ktoré sú dané cirkvi, aby predkladali evanjelium svetu. Ľudia sú stále chorí. A cirkev má odpoveď, ale väčšina cirkvi tej odpovedi neverí, ale vy môžete byť slobodní. Môžete byť slobodní od choroby. Položte si tieto otázky. Niekedy ma v tom ľudia spochybňujú, takže teraz vyzvem neveriacich. Dobre? Položme si tie otázky. Ak uzdravenie nie je jeho vôľa, prečo Ježiš uzdravil všetkých, čo k nemu prišli? Ak len dokazoval, že je Boh v tele, mohol uzdraviť pár ľudí a stačilo by. Uzdravil každého, kto k nemu prišiel. Prečo? Prečo Ježiš poveril svojich 12 učeníkov uzdravovaním? Teraz je to 13 ľudí, čo uzdravujú chorých. Prečo Ježiš chcel, aby 13 ľudí vrátane neho uzdravovalo chorých? Prečo poslal ďalších 70 podvoch, aby uzdravovali chorých a dal im moc nad chorobami a démonmi? Prečo? Teraz už 83 ľudí uzdravuje chorých. Prečo? Dobre, prečo presne bola cirkev poverená uzdravovať chorých v Markovi v 16. kapitole? Na chorých vkladajte ruky a uzdravia sa. To pre cirkev. Prečo chce Boh, aby cirkev uzdravovala chorých? Prečo chorí z okolia Jeruzalema prišli do Jeruzalema a všetci boli uzdravení? Prečo? Začínate v tom vidieť vzorec, že Boh chce, aby boli ľudia uzdravení? Amen. Všetci sa uzdravili. Rozumiete? Prečo dal cirkvi dary uzdravovania pre obdobie existencie cirkvi? A práve sme videli, že tieto charis dary sú účinné, kým nepríde. Prečo sú dary uzdravenia stále v cirkvi? Prečo sa Jakub v 5. kapitole listu Jakuba pýta, je niekto medzi vami chorý? Prečo by sa tak pýtal? V dnešnej cirkvi je to úplne opačne. Je tu niekto zdravý? Ale vy nemáte byť chorí. Prečo? Pretože dal cirkvi dary uzdravenia a autoritu a moc uzdravovať chorých. A to nepominulo s výnimkou cirkví, ktoré sú preplnené nedôverou. No vo vieroučných cirkvách ľudia uzdravenie nachádzajú. Ja som bol uzdravený aj zázračne, aj postupne. Som zdravý ako ryba. Amen. Prečo? Lebo verím Bohu. Verím, že môj hriech bol vyriešený, preto mám právo byť uzdravený. Máte právo na uzdravenie. Máte právo byť bez choroby. Prečo Jakub povedal, modlitba viery uzdraví chorého? Prečo nepovedal, ak to bude Božia vôľa? To nepovedal. Tak hovoria mŕtvi nábožní ľudia. Nie, Ježiš povedal, modlitba viery uzdraví chorého a Pán ho pozdvihne. Bez výnimiek. Nedúfame v to. Nie. Modlitba viery áno. Modlitba neverí nie, no viery áno. A viera príde z pochopenia, že ak bol vyriešený problém hriechu, bol vyriešený aj problém choroby. Môžete byť slobodní, musíte byť slobodní od choroby. Božiu vôľu pre život v nemocnici nesplníte. Skúsil som to, nedá sa to, nie je to zábava. Nemôžete mať víziu Božieho života, Božej vôle pre váš život, keď ste chronicky chorí. Musíte sa na to nahnevať. Musíte mať plné zuby choroby a únavy a rozhodnúť sa byť slobodný. Možno budete musieť urobiť prehlásenia. Možno to budete musieť rozprúdiť v srdci. Ja. Musíte to v srdci rozprúdiť, prevziať autoritu nad telom, prehovoriť k nemu a povedať, čo je vo veci. Keďže máte zjavenie spravodlivosti, choroba musí odísť. V mene Ježiša tieto veci karháte, hovoríte svojmu telu, ďakujete Bohu, že je to už hotové. Viera je videnie neviditeľného. Možno to nevidíte, telo nemusí hneď reagovať, no ak to vidíte duchovne, telo odpovie. Telo sa musí podriadiť tomu, čomu duch verí. Ak váhate, kolíšete, nie ste si istí, ešte nie ste vo viere. No keď to pochopíte, keď získate zjavenie spravodlivosti, poviete si, už nemusím byť chorý, som slobodný. A potom to musíte aj byť.
Musíte bojovať za svoju slobodu, rovnako ako my v tejto krajine. Viedli sme vojny o slobodu. Niekedy je nutné bojovať. Nepriateľ vás preverí, či tomu veríte, ale musíte vedieť, že jeho ranami som bol uzdravený. Chvála Bohu. Na tému uzdravenia je toho tak veľa, tak veľmi veľa. Hodiny a hodiny som o tom učil v škole i na konferenciách. Mám knihu Uzdravil ich všetkých. Vrelo ju odporúčam. Zoženiete ju od AVM či iných knihkupcov. Uzdravil ich všetkých, zodpovie otázky a posilní vieru. Čítal som ju, keď som bol chorý. A áno, ochorel som, ale ten boj som vyhral, pretože som tomu veril. Ja to jednoducho viem. Uzdravenie som si upevnil v tele, lebo to, čo hovorím, je pravda. Môžete byť slobodní. Môžete byť slobodní od choroby. Musíte byť slobodní od choroby. Chvála Bohu. Chcem sa s vami opäť modliť. Budeme sa modliť a dnes sa dočkáme uzdravenia. Dúfam, že vás to povzbudilo. Toto je len špička ľadovca, ale opäť, ak ste sa vysporiadali s koreňovým problémom, a tým je hriech. Ak ste sa vysporiadali s hriechom a veríte, že Boh s ním vyriešil v Ježišovi, potom je záležitosť hriechu urovnaná. Ste odpustení, len trochu odpustení, alebo úplne odpustení. Ste nové stvorenie, stvorené v spravodlivosti, alebo ste len hriešnik, sotva spasený milosťou, musíte vedieť, kým ste v Kristovi. Musíte vedieť, že hriech je raz a navždy vyriešený. Ste slobodní od moci hriechu v mene Ježiša. Máte autoritu. Neproste Boha o uzdravenie. Urobte to vy. Ak ste neschopní, ak ležíte a nemôžete, nech s vami stojí ten, kto verí Bohu. Máme to v Biblii. Od choroby môžete byť slobodní. Musíte byť. Modlíme sa. Otče, v mene Ježiša. Uznávame, že choroba je zlodej, že bola prekonaná na kríži a v mene Ježiša vyhlasujeme, že sme od nej oslobodení. Vyhlasujeme zdravie, uzdravenie, Božiu moc v našich telách, aby porazila každú chorobu, každú slabosť. Rozhodli sme sa byť zdraví, pretože Ty si za to zaplatil. Sme oslobodení od moci hriechu a sme oslobodení od moci choroby. Toto oznamujem svojim priateľom, ktorí to dnes sledujú, v mene Ježiša. Amen a amen. Chvála Pánu Bohu. Ak potrebujete modlitebnú podporu, zavolajte na našu non-stop modlitebnú linku JE. Číslo je 719 635 1111. Ak váš telefón nemá 11, 4-krát stlačte 1. Dobre? Oni sa s vami zhodnú a pomodlia sa s vami. Tiež chcem pripomenúť, že propagujeme moju knihu Máte výhodu. Je plná mocných pravd, ktoré vás dostanú na vrchol, povzbudia vás, aby ste vedeli, že vo svojom živote ste za volantom. Nemusíte byť pod nadvládou diabla. Máte výhodu. Máte veľa výhod, no možno neviete aké. Mnohé nájdete v tejto knihe a začnete žiť víťazný život. Dúfam, že vás to požehnalo. Mňa áno. Chvála Bohu. Boh vás žehnaj. Majte pekný deň.